Čaute ľudia pri druhom videu na tomto kanáli, ktoré bude trochu kratšie, pretože vyskúšame si, čo sa stane, ak pripojíme motor na 230 V, ktorý ide do súky, na jednosmerný prúd 20 V a vysvetlíme si aj, prečo sa to deje, čo sa bude diať. A ešte by som chcel povedať, moje predošlé video malo 3 sliadnutia, z toho 2-krát som si ho pozrel ja, takže dúfam, že toto už bude iné, ale tak samozrejme som s tým rátal, keďže to bolo prvé video a malo iba 10 zobrazení alebo tak nejak. Začneme. Zapojím si najprv tento výstup na motor, sem má ísť fáza a sem nulák, ale my máme jednosmerný prúd, takže na nulách si dáme mínus a na fázu si dáme plus. A tento druhý nebudem pripájať, takže zapnem si tento transformátor do zásuvky. Dobre, už je zapnutý. 3, 2, 1. Vidíte? Sem. Nič sa nedeje. A teraz ešte skúsime jednu zaujímavú vec, kedy ja budem sa snažiť rýchlo prikladať tento kábel a uvidíme, čo sa stane. Takže ako vidíte, keď som rýchlo prikladal kábel, tak motor sa nám točil. Teraz striham toto video a ideme si vysvetliť, že prečo na motor na stredavý prúd nefungoval na jednosmerný prúd. Hlavnou príčinou je to, že motory na stredavý prúd fungujú na úplne inom princípe, keďže stredavý prúd má frekvencie, väčšinou v zasúke je 50 Hz, takže to znamená, že 50 krát za sekundu zmení svoju polaritu, nejako takto. Zatiaľ čo jednosmerný prúd je iba rovná čiara. Toto sem, striedanie polarity, nám vytvorí elektromagnetické pole, ktoré roztočí motorom, a v jednosmerných motoroch toto magnetické pole robia trvalé magnety, ktoré sú zabudované v motore. Preto sme sa aj dostali k tomu efektu, že motor sa nám točil, ak sme rýchlo prikladali kábel. To bolo preto, že sme urobili niečo také. Teraz sme pripojili, odpojili, pripojili, odpojili a takto dookola a vytvoril sa nám impulzný prúd, ktorý taktiež produkoval elektromagnetické pole, takže šťastí motor fungoval. Dobre, takže idem sa vrhnúť ďalej na strihanie videa. Čaute.